Čaute mastiči, mastičky a masti. Čatá! Zdravím vás dochliak a vidíme sa po dlhšej dobe pri novom videjku, tentokrát na Bioshock Infinite. Áno, na Facebooku aj na Google Plus som sa vás pýtal, takže ste si to odhlasovali, respektíve napísali si to do vašich tých komentárikov. Ja som si to poščítaval, trošku ma ešte očko zabolelo z tých čísel, ale OK. A máme tu nový Bioshock Infinite, takže prejdeme si túto časť, ale ešte som vám sľúbil, že vám poviem jednu vec, a to, že prečo sme mali týždeň pauzu. Bola to ako večnosť možno pre niekoho, možno niekto stihol dopozerať všetky série rozpozerané, hlavne The Last of Us, kto nestíhal. Ako dobre viete, tak mal som rovno pred týždňom v sobotu som mal úraz, taký trošku zvláštny. Bolo to tak, že ideme o týždeň na svadbu, čiže budúci víkend zase bude pauza, zase nebudú videjka, lebo budem na svadbe. A chystali sme do darčekových tašiek v podstate, aký darček zabalíme. Také tie klasické darčekové tašky, také vysoké vínové, alebo ja neviem. No a tak ako sme si hádzali tie tašky, lebo sme ich mali dosť, tak jedna po mne letela, pekne sa odrazila a rovno šup ho do mojho očka. Akože úplne skvelé, delikátne, nikomu to neodporúčam robiť doma. Čiže keď budete niečo baliť do darčekových tašiek, tak určite dávajte pozor a nehádzať si s nimi. No, my sme si s mojou šéfkou, pani vedúcou, trošku zahádzali. Pri hode tej tašky sa tá taška dostala do takej veternej šmičky. Hej. Tak ako taštička letela, tak sa mi odrazila rovno do fejsu a rovno do očka. No, ako našťastie, šťastie v nešťastí, že mi to trafilo len do rohovku, v podstate ani nie stred oka, ale takú bočnú stranu by som povedal. To trafilo iba vnútornú stranu, takže našťastie, šťastie v nešťastí, šťastie v časti, nešťastí. Tak som to liečil, bol som hneď na pohotovosti, tam mi povedali, že no pane, vy ste si porezali rohovku, máte tam 3 až 4 mm zarezanú rohovku, takže budeme vás musieť rozkvapkať a budete musieť mastiť. A ja hovorím, ale ja nie je problém s mastením, mám veľké skúsenosti. Dajte tú mastičku a hneď mastím. Tak dali mastičku a ja som mastil. Celý týždeň, až sa to všetko opravilo a sme v poriadku. A môžeme teraz hrať a ísť do toho, na to. 1912. Before she... There's still time. Aha, sem zpátky. Takže tu už nám Booker stihol povedať, že je rok 1912. A sme sa vrátili zpátky. Čiže ideme asi v tejto histórii, alebo v tomto čase niečo zmeniť, tak aby celá story dopadla v poriadku. Dobre, takže ešte vám ďakujem, že ste vydržali ten týždeň pauzovať. Možno to prospelo každému, možno nie, možno sa teraz viac tešíte. Uvidíme, či mi to napíšete do komentárov pod toto video. Ale asi nie. Nevadí. Všade tu je pozamykané, dobre. Nebudeme sa tu teraz... Kričím na ňu, Elizabeth, kde si? Dobre, že niekde tam je. Otvárame dvere, tu budú streľovať určite. Fíha, tak tu asi ich budeme musieť odkragľovať, fešákov. Počkať, dáme najprv tohto? Nedáme. Tohto? Nie. Sakryš. Sakryš. Čo to je? Čo aj to robíš? No ja ti dám ty šmejde. To žiadne čo chodí, idem hneď zachrániť, počkaj. Elektriku, kde je elektrika? Dobre, takže musíme vypínať stroje niekde zhora. Vypnete stroje. Dobre, takto to neroztriedame. Ani takto, OK, takže ideme. Aha. Dobre. Takže šmejda budem musieť dávať dole.
Dobre, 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 dobre. Nezničili sme to stále? Sakríš. Oh my god. By som si mal dať inú túto. Ale nemám čas vyberať proste. Kde je to omámení? Kde je to? Uhranutí. Nemáte dostatek soli. Oh my god. Dobre, čiže úplne brilantný začiatok. Úplne skvelý. Presne tak, ako sa patrí na zdochlinku. Určite ste teraz celý bez seba si hovoríte skvelé zdochlinka. Skvelé. Presne toto nám chýbalo. No, tak dúfam, že to nie je ono. Dobre, nejak ti dáme. Tak. Tak, no už. Ideš dole. Tak, aj ty pôjdeš. A máš. Dobre. Už som sa to naučil s týmto strieľať trošku s granátometom. Takže už by to malo ísť. Dobre, nebudeme sa... som sa tu trošku zaciklil. Čo si zoberieme? Nemáme... Asi brokovničku si zoberieme, lebo nemáme vôbec náboje. Fú, a toto je taká pumping shotgun. Takže tešte sa všetci, šmejdi. Samopal aj bolo do karbíny niečo, nevadí. Máš tu dosť? No, dobre. Ideš k zemi. Na 4-krát, tak brokovka na ďaleko je trúba. Achievement, Street Sweeper. Áno, tým, že asi brokovničku ladíme. No kde? Tu máte. Trošku šoku. Tak. Wow, nice. To bola pekná explózia. Až som sa doplnil si zdravie. Normálne. Aha. Dobre. Tento stroj, táto makína je v prdelke, už si nezahráš. Dobre, ani ma nevieš trafiť. Tak. OK, toto by sme mali. No toto už vyzerá, že už budú posledné dve časti, alebo jedna časť, ale asi dve, lebo tým, že som nejaký nerozohratý, tak mi to asi bude trošku trvať. Dobre, sem by som mal ísť, ale ešte to obzriem sem, čo to tam je za truhlu. Dobre, nejaké mince. Kde je moja Elizabeth, aby mi hodila nejaké mince? Sakryš. Dobre. Tak. Ale dá sa ísť aj tadeto? Zvláštne. Pozriem sa. Aha, on chce, aby som išiel hore. Dobre, idem hore. Lebo to sú tie moje špekulantské veci a potom to dokašľam všetko. Idem sem hore, dobre. Comstock, si tam? Si tam, nech ťa napiknem. Tu je to nie je Comstock. Všetci pôjdu, všetci to máte prsty. Tu máš. Zatáhneme za paku a vypíname stroj. Aha. Dobre, takže ideme vypnúť aj druhý generátorik. Ale ten je kde by sa mohol nachádzať? Asi na druhej strane. A ako sa tam dostaneme? No asi také isté schody ako tu máme, tak budú aj na tej druhej strane. Možno. No, to sú nejaké pakliče. No, miláčku, tu mi chýbaš. Wow. Profeťák. Robot profeťák. Dobre. Dobre, tu máš ešte jednu. Tak, hotovka. Wow. Ja som zomrel. Sakryš. Tak toto bolo tesné, to som normálne nečakal toto. OK, teraz si dáme viac pozor. Ja som si vôbec nevšimol tých bočákov, ktorí tu po mne klatili. Tu máte. Kritikus, Maximus. Tak. Jeden vybuchne, ďalší vybuchne. Tak. Poď sem. Nech ťa napiknem. Shit. Sakryš. Kde je ten robot? A robot zomrel už. Zajímavé, čiže... Aha, jasné. Alebo to už sme dali predtým. Dobre, zase zdravíčko. Len tak som to prešiel. Akože... to je tým, že som to dlho nehral. Áno, jasné, výhovorky zochli. Výhovorky, len sa vyhováraš. Si proste lama. Aj ty ideš k zemi. Tu zjapeš. Ďalší generátor. Dokytek. A trhlinku tam máme. Wow, kde sme? Fúha. Čo sa tu deje? Tornádo. What the fuck?
What the hell, čo sa tu teraz stane? Čo teraz? Čo mám teraz robiť? Mám nikam bežať? Uvoľnete Elizabeth. Dobre, ako to spravím, rýchlo? Sem, naspäť. Dobre, ideme. Neviem ako, čo to vlastne, kam sa teraz vraciame? Dobre, samopal nepotrebujem. Dobre, bežíme, fú. No ale musím povedať, že som vyšiel z cviku. Totálka. Aha, dobre, hneď sa nám tu aj cestička spravila. Moja zlata, poď sem. Počkaj, ale najprv sa ešte trošku pokochám. Super. Neviem, čo sa mi tu tak páči, asi tie vlasy, alebo... Ježiš, aká je unavená. Okay, I'm gonna fix this. You ready? Just do it. Here. Elizabetko. Tak, toto bol prúser. S čím? Dať Elizabeth správu. I think someone meant for you to have this. What is it? Just read it. Ešte. Zavážeme korzet. Dream of No New poď. York. Happens. Dobre, ešte si pamätá, aspoň že tak. I'm the one who... She's given us a way to get past Songbird. We're gonna find an airship and we'll leave Booker. Paris, Elizabeth. Dobre. Remember, you wanted to go We're to... not leaving. We are going to find Comstock. Super, súhlasím. You saw what he turns me into. I will not allow that. And so what, you're going to kill him? Ešte sa So you neobliekaj. start moralizing, Booker. You forget. I know you. I'm not going to let you kill him. Really? Booker? What are you going to do to stop me? Not a damn thing. Because I'm gonna do it for you. Presne tak. Spravím to za teba, baby. Higher learning. Dobre, čiže vyššie učenie, neviem k čomu. Dobre, takže asi bežíme teraz za Elizabeth, lebo táto na nás nebude čakať. Now to find the prophet. Ideme si poňho, po toho šmejda. The hand of the prophet. Ruka prorokova. Ja ti ukážem ruku s dochľakou, ty šmejde. How long? Long enough. Fúha. Dobre, otváraj, dievča, Look poď. at this lock. Keep a lookout. I hope Comstock. Look out, ok, sledujem. He is not gonna have long to use it. Ale keď už sme tu, ja by som sa len pozrel sem, lebo viete, že mne to nedá. Že kam to tu vedie, že... Sem sme sa dostali a to je aký smer toto? Aha. Zvláštny smer, dobre, to sme asi obišli, úplne zbytočne. Dobre, nevadí. Už teraz ideme správne, takže ideme rovno do týchto dverí, čo nám tu naša betuška otvorila. Search, to už... prehľadáno. Sorry. Dobre, ideme, vyťahujem, poď, kto ide prvý? Dobre, idem, no, poďme tam. Tak, opustiť oblast, ok, opúšťame oblast. Ideme do Comstockovej oblasti teraz. Doesn't make any sense. Ok. Everything here is a cipher that I understand except for this symbol. It's a cage. Did she say anything about this? No. To neviem ani ja, bebe. Čo môže byť z klecí? Comstock ji nejen mučil, snažil sa ji promieniť v sebe samého. Ale to sa nestane. To je jasné, že sa nestane, lebo som tu ja. Nájdete Comstocka. OK, tu už boli nejaké problémy. Vyzberáme si. Look! It's the hand of the prophet. Comstock's flagship. Gotta find a way on board. Stay here. I'll handle this. We're doing this together or I'm doing it alone. Either way, I need to know the thing's been done. Jasné, skoncujeme to. Neboj sa nič. Wit, you struggle against prophecy, like a stone loosed from a sling. How thrilling to launch, how breathtaking the apex, and how terrifying the descent as gravity drags you down into the inevitable. Zajímavé, díky za info, páreček. Čo si tu dáme? Niečo s brokovnicou? Veď máme dosť peňazí, takže ešte by sme si mohli brokovničku dať. Tak dobre, tak poďme brokovnicu si upgradenúť, keď už ju držíme v ruke. Raketomet, rýchlejšie prebíjení, OK. Ostrováca puška, samopal, magnum, dávkovač. Dobre, magnum, brokovnica. Vyšší účinnosť, príde sa, OK. Väčší výbuch, takže brokovnica je taká modrá.
Tu je vylepšenie rozptylu, jasné, zoberieme si rozptyl. Menší spätný ráz, ten magnum. Dobre, máme všetko. Aspoň sa mi zdá. OK, takže s tebou som vybavený. Frajere, umeláku. Dobre, máme tu nejaké tieto. Ešte prečistíme stôl. Nič, dobre, prohľadať telo. Díky, všetko prohľadáno. A ideme teraz, kam si zmysla? Hej, Eli, otváraj to. Help me out with this lock. Dobre, otvor to. There you go. Brokovnička už je napnutá. No čo teraz? Fú, pozriem sa, trošku rozliadneme. Katastrofa. Totálna katastrofa v Kolumbii. Takže my to dáme do poriadku. What's that sound? Look, take cover. Ale prdlajs. Dúfam, že sem nejdeš. Duds. Those aren't duds. They're... Come on. Look around you, Elizabeth. I built all of this for you. Vieš čo spravíme? Ja si ťa premením. A potom sa pozriem, ako sa zabiješ, ty šmejde. Poď sem. My blood. Poď sem, ty What has patriote. no wit ever done for you? To him, Tak. now what you owe Porež ich. Porež tých šmejdov. means to Tak, a potom spáchaj samovraždu. No, choď ich dať dole. Hej, ako to je možné? Prečo nie je samovražda? Sakryš, dobre, no tak... Tak to inak vybavíme. Páreček. Tu máš. Pou. Tak, tu máš. Tak, už ti hlavička odpadla. Dobre, daj mi náboje. Díky, baby. No, a už je po tomto šmejdovi. Dobre, trošku vám to tam nahádžeme, keď aj vy po mne, tak ja po vás. Dobre, tak nič. Ja sa ešte tu pozriem, či tu bude nejaké lekárske pomocky, alebo niečo, čo by sa mi zišlo. Dobre, to je brokovnica, čo už máme? Áno. Dobre, kašlite na mňa. Dobre. Tak. OK, ja si prehodím teraz, lebo... Počkaj, kde mám elektrošoky? Tu je elektrošok? Dobre. Dáme raketomet. Či čo to tam je, ten strieľač. OK, už vás pozberám s prehľadom. To je kliďo píďo, tu nezomrieme. V tejto časti. OK. Ten si dáva poriadne s nimi roboty. Shit. Tak, a teraz ešte jednu. Tak, vybavený. Rozflákol sa ten, jak cinový vojačik. No čo, ešte nejaký? Pani? Kde je ten balón? Ešte tu. Super. Wow, pekne po nich dávaš. Skvelé. To ma teší. Ale nie po mne, po nich. Ty, ako sa snažia ho dať dole. Tu máš. Tak. Ty kokso, ty si riadne akože údatný bojovník. Dobre, toto by sme mali. Achievement Hazard Pay. Máme 10 Hazard Payov. Neviem, čo bolo. Boli hazardní hráči asi. Ale už sa nám míňajú náboje tohto, takže ja by som si asi zobral niečo iné, kde bude viacej nábojov. Prenosný kulomet. Máme tu dosť. Odkiaľ? Tam ste. Pôjde dole celá loď. Či čo? OK. A ste preč. Ja to prebijem, lebo mi tam ostalo 10 nábojov. Ale problém je, že by som potreboval niečo asi také. Samopal. Dobre, máme dosť nábojov, takže bereme toto. Super. No tu niečo narazilo. OK, otváraj, baby. Biehem boje. Čo tu je za boj? To je nič, pozri. Aj to šmejdi. Hop. Dobre, teba som vybavil. Tu máš, frajere. Yeah. Nice. Dobre. Fú, skoro som padol cez tú trhlinu. Aha. Tak hentou loďou sa dostaneme k prorokovi, ale... Dobre, tu sa nedostanem. Dobre, už nehovor. Hej, no poď. Sure thing.
Poď, otvor to, baby. Fú, no dobre. There. Zajímavé. Už to dokopujeme proste. To je bez debaty. Bioshock je ťažká hra, ale zase vynikajúca. Preto si myslím, že aj málo ľudí to pozeralo. Ale nevadí. Ja som oddaný mastič. Pre mastičov všetko. Takže tak. A čo tu máme? Paklíček ďalší? No, aj keď už to vôbec nepotrebujeme. Dobre, tu by sme sa dostali akože dovnútra. A čo by sme tu vyriešili? Aha, tieto dvere. Dobre, voxofónik ešte si prečítame. Tu máme sůl. A čo tu? No tu by sme ešte mohli spraviť niečo. Reťazový elektrošok. Ale to máme, čiže to nepotrebujem. Čo z tohto by som si dal? Cenný balík. Priažte zónu zachytáva hromadne privetovací náboje. Hlavnejší poštovné, silnejší hydrokup. Zvyšuje účinný dosah. No ja to môžem všetko dať na toho barana. Na tú steč. Čo vy na to? A dohráme to z... No... Tvrdší Mustang. Dobre, dáme to tak. Poskytne dočasnú nezranú pri útoku a dobí štít. Dobre, vyskúšame si steč. Poď, prudká steč. OK. A ešte tu jedna. Už tu nie je steč. Dobre, ešte niečo máme. Prudká steč. Nič. Dobre, takže ideme si zvoliť prudkú steč teraz. Dobre. Tak to hoď, koľko? Bude aspoň 100? Dobre, baby, ty sa nezdáš. OK, tak dáme tu tú steč, čiže barana. A už sa teším, ako niekoho vybombardujem. OK, teraz si prečítame od koho. Čo tu máme? Ultimátum od Rosalindy Lutecejové. OK, strecha Comstockova sídla. Bratr mi přednesl ultimátum. Pokud tu holčičku nevrátíme tam, odkud pochází, budeme se muset opět rozdělit. Kde on vidí prázdnou stránku, já vidím krále Leára. Ale je to můj bratr, takže bych měla dělat co říká, i když vím, že to nebude mít šťastný konec. Aha, super, takže to nebude mať šťastný konec. Takže mali by sme tak či tak vrátiť tú holčičku tam, odkiaľ patrí. Wow, toto sú čo... Hej! Dobre, na přepis záznamu, môžete podívať horní menu. OK. Všetko máme, dobre, padáme. Tiež nič. Ešte aj telo som tu prenadal. Skvelé, pane. Dobre, ideme do prdele. Tade to nebudem skákať, lebo nebudem mať život. A ešte si popali šaty. Elizabeta zhorí. Dobre, čiže teraz musíme ísť na túto lodičku. A tá nás odvezie rovno na Comstockovú prorokovú ruku. Dúfam, že to bude tá loď, nie jeho ruka. Počkaj. Tu ešte niečo je. Ale to je nič, to je len nejaká konzerva. Dobre, dáme si chrusty, pusty. Dobre, ideme do kapusty. No. Aspoň som tu nič nevidel, čo by sme mohli použiť. OK, ešte sa pozriem. Ideme správne. Dobre, nasledujeme. Baby, vyskoč tam. Vyskoč si na loď. Aby sme išli na Comstockovú ručičku. Dobre, ešte sa pozriem. Dobre, vybrané všetko. Vemte si je. Ale, tam mám ďaleko, ale kašlem na ňo. Už som hovoril, že Ellie má neskutočný tento jump skill. A určite robila nejaký tento. Aha, karabínka. Máme náboje do karabínky. Super. To si necháme. A ešte sa tu rozhliadnem, či náhodou niečo a už nič. Čo tu bolo? Zdraví plné, OK. Takže môžeme ísť. Ťaháme a ideme k prorokovej ruke. Na ruku prorokovú. OK, no baby, čo? Nejaká si smutnučka. Ja som si zvedavý, či bude mať nejaký význam ten náhrdelník, čo som jej ešte v prvej časti alebo v druhej zadovážil na pláži. Jasné, že ja sú ti len tak vysím na háku. Vykecavaj sa. Are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Kde si odišlo? Čo sa tu deje? Nakláňa sa nám loďka. Dobre, odrazíme to. Tak.
Dobre, dobre. A čo to tam odpaľujem? Tak, páni, ují. Take this. Dík, baby. Tie sa mi zídu. Dobre, sú v prdelke. Tu máš balónik, padaj do prdelky. Tu máš balónik, druhý balónik. Tak. Ešte jedna. Another gunship on the left. Ďalší nalevo. Ale nekecej moja. Rockets, watch out! Kde? Oh my god. Dobre, ideme po vás, pani. Coming to attack the flagship. Tu máte. Tu máš, tak, padaj dole. Tak, vybavený. Tu máš. No, už mu napumpuj. Sakryš, čo to je za hovedo? Vrate si na vlastný člun. Rýchlo skač. Dobre, baby. Sme v pohode? Dobre, ale už tam vidím v diaľke ďalšiu loď asi. Kde? Čo teraz? Look out! More of them! Kde? Hovor. Moja milá. Kde sú? A mal som ich zhodiť vtedy z toho člna. Aha. What the hell? Ja som si toho bujaka dal. Ten bujak je zlý. Come on. To som dal zlé kúzlo. Chyť lekárničku. No. Dík, baby. Dobre, vybavený. Takže nejak som nespravil dobrú voľbu. Dobre, a dám ti šup. Tu máš. Tak. Tu máš, dopadaj. Tak. Nejaký čert tu po mne behal. Čo ty si za svini? Dobre, prehľadáme. Dobre. Nábojov nemá nejak extra veľa. Chce braniť samopal, nepotrebujem samopal. Tu si moja, poď. Dobre, už som pri tebe, neboj sa. Čo tam vidíš? Čo? Hovor. Dobre. Shit. Rýchlo do karabinky, daj mi niečo, baby moje zlaté, krásne. Svine. Sorry. Jaj, dobre. Ja nechcem zomrieť. Ale už aj tak by som zomrel, koľkokrát by som zomrel. Come on. Sorry, baby, teba som nechcel. Máte. Gosh. To je čo? Kde? A tu je toho veda. Tu máš do balónika. Tu máš. Badaj. Nalete si na Comstockovú vlajkovú loď. Dobre. Or we can just fly this thing to Paris. Just drop me off if you want to. This isn't your problem, Booker. I won't abandon you. You wouldn't, would you? Look, there's skylines all over the surface of the flagship. They're covered with those motorized Patriot pods. Well, that must be where they're deployed from. I wouldn't go near those lines while those pods are in place. Comstock is at the top of the ship. Let's head up. Dobre, čiže nejdeme k tej drahe, nám vysvetlila, že tudy cesta nevede. Do it! Now! Something about him that you just can't put your finger on. Soon you'll Dobre, daj ho dole. I'm looking for more. and the man he isn't. Jasné, kecaš tu blbosti, proste samé hovadiny. Samé hovadiny trepeš ty, šupák. No kde ste, páni? Dobre, pekne ste sa tu rozprskli. Chytí náboje. Poď, koľko si mi ich dala? Dosť. Odkiaľ, ale kašľam ho teraz. Cereálie. Kritický. Aj hento dostane kritický zásah. Nedostane. Počkať. Tak, už len posledná šľupka ti tam chýbala. K dokonaniu tohto činu. Dobre, krabičky, niečo, nič. To bola pekná jedka, z otočky. 180. Aj tu sa dá ísť hore. Nedá. Vigors, OK, kašľam na Vigory, už nemáme ani prachy.
Nejaké paklíčky, dobre, paklíč, čo nič tu nie je, dobre. Kde si, Eli? Kde si zmizla? Moja milá Elizabetka. Kde si? Jasné, tu teraz budem prehľadať blbosti. Kašľať na to. Áno, tu si, dobre. Skoro som zase spadol. Sem poď. Okej. Ďalší paklič. Na čo mi sú tie pakliče? Že ja tak nebudem nič otvárať skoro. Wow, karabinka, dobre, náboje sa zídu. Skole. OK, tu je akože naplnenie pred posledným fightom. Dobre, kde sa tu trepeš? Nevidíš, že tam je dáma? Nevidíš, že tu je dáma? Tak, bum. Tak, čiže aj tento prístroj má headku, tento strieľací prístroj. Nebudem žiadnu brokovnici brať. Dobre, kde tu tvrdilkáte po mne? Aha. Dobre, si hotový? Ideme sa hore sa postaviť. Počkať, lebo niekde tu cvrlikajú stále. Dobre. Vybavil som vás, páni. Keď sa sem pozriem, že či náhodou tu niečo zhora neponiešime. Či niečo nepošútujeme. Ale asi už nič. To je hotovka. Dobre, a čo páni? Neprestrelné okienko tam máte, hejže, dobre. Nebáť sa, ja to s vami rýchlo vybavím. Dám trošku šoku a nebudete jasniť. Tu máš šočiček ďalší. Hotovka, pani, oj, ale tu blízkate, je tu samé tieto. Tak, vybavenosť. Ako musím povedať, že tento elektrošok najlepší výgor v celej hre proste. Aspoň pre mňa. Aha, na ďalšiu palubu. Tam si teraz sapík. Dobre, baby. Tak, pôjdeme na hornú palubu, ale zoberiem si ešte trošku tohto. A vyklidiť nebeskú dráhu. I have seen the seeds of fire that will prepare the Sodom below for the coming of the Lord. But it will not be I who carries that banner of veil. That job falls to you, Elizabeth. OK. That job falls to you. No. It isn't Elizabeth work. Vyjedte nebeskou dráhou na ďalší palubu. OK. Čiže skúsime sa dostať na ďalší palubu, ale... Počkať. Tu už nič ne... Počkať. Čo to tu je takéto červené? Áno, jasné, to už viem. Ja som sa len bol pozrieť, proste. No stress. Raketový automaton, ten je teraz na prdelku. Čiže musím vybehnúť hore a na tú... Na ten balkón v podstate, aby som dokázal vyskočiť. Áno, sem. Kde je tá dráha? Sakryš. Sú ešte tieto náplne pre Comstocka. Pre jeho toto. Pre jeho... zlé plány. No dobre. Sme tu. A ideme. Dobre, a kam sa dostanem teraz? Zalietáme si a uvidíme. Kam nás to dovede? On one side of our land stands the false shepherd, and the other, the remnants of the ale vás tu je teraz. Which one of you men will not gladly go to his reward to see her Dobre, už idem ďalšie kolečko zbytočné teraz. Rejoice! Death has no sting! Že by sem? Nebol som tu náhodou? Otváraj. Boji nelze? Kokso. Nemôže sa sústrediť, veď ja ťa bránim, dievča moje. Jasné, že sa môže sústrediť. Ale kade ich vyčešeme proste. Fú, ale je to také akčné teraz, že... nestíham sa sústreďovať. Dobre, hotovka. Ešte nejaký šmejdi? Dobre, aj ty pôjdeš. Sapík tu teraz je dobrý, lebo rýchlo čistí.
Dobre, pekne. Čiže stále keď zakilujem, tak všetci ostatní pôjdu naokolo. There's the launch Skvelé. panel. Let's get those pods off the lines. Dobre, odkryjeme tie moduly. Booker, flak cannon! Kde? Á, tam je. Something's wrong. Why are they dropping so slowly? I don't know. Proč se spoušťají tak pomalu? No nevím ti, baby boo. That's one quarter of the pods ejected. Dobre, wow. Tak, ďalší, poď. Ty kokso, tie hoveda sú riadne. Tak. Dobre, dúfam, že chcípol. Much obliged. One half done. Dík, moja zlata. Tak, všetci. Tak. Tu máš aj ty, trošku elektrošoku. Všetko vybavené? Už ste spokojní? Ananás. Aspoň, že tak. No. Tu je hr, proste nič. OK, sme vybavení. Neviem, asi teraz už môžem tie dvere konečne ísť otvárať. Ospravedlňujem sa, že menej kecam. Ale som normálne napiatý, úplne ma to tu zachvátilo teraz, tento príbeh. Dobre, tam ste ešte nejaký šmejdi, ale už to zvládneme. Respektíve, naša Elizabeth to zvládne. Poď sem. Kde sú tie dvere? Aha, tu sú. Boj, nelze. Stále. Booker, the lines are clear. Dobre. Už, I've čisto. got ammo. Booker, catch. Dík. OK, díky. Kde sú? Ale vás tu je. Keep my eye Dobre. Ty kokso, to čo je tu za šmejt? Tu máš, tak. Wow. Aspoň štít sa mi doplň, hej. catch, Booker. Wow, toto bol hot. Tu máš. Ty kokso. Out right now. Dobre, tu máš, naložíme ti. Tak. Dochází strelivo. Naša už nič nemá pre nás. Elizabetka. Och joj. Sakryš. Lalalala. Sorry, that's all I've got. Sakra. Okay, Ty lekárničku. Díky bebe. Na toto som čakal. Jednoznačne na toto som čakal. Tak, toto bolo tesnotka. Som toľkokrát mohol dobre, toto máme. Poď už otvárať tie dvere, moja zlata. Poď sem. You wanna take a look at this? Tak. Come on, give me something challenging. No jasné. All yours. Zoberiem si toto. 100 nábojov. OK, skúsim ich týmto strieľať. No, tu máme nejakú hlavu. Pána Comstocka vojačika. Ale tá je nám oprdel. Ale pozerám na čas, už toho máme aj dosť natočeného. Čiže tu si toto aj skončíme a potom ďalšiu časť úplne dáme. Už koľko bude do konca, toľko bude do konca. Ja rátam, že už teraz vojdeme ku Comstockovi a úplne ho vyhodíme z lietadla. Alebo rozštvrtíme. A ešte si prečítame tieto voxofóny. Čo tu máme? Čiže tu nám hovorí Luteceová. Náš vynález nám ukázal, že tá dívka je plamenem, ktorý zachváti celý svět. Bratr říká, že musíme odčiniť, co sme provedli. Jenomže čas je spíš oceán než řeka. Proč se snažiť vyvolat příliv, který zase brzy pomine. Zajímavé. Akože to si nemusela takéto veci hovoriť. Som myslel, že tu je ten voxofón ďalší. OK. A tu už nie je nič. Dormazný. Dobre, takže otvoríme dvere, ale tieto dvere si otvoríme až v ďalšej časti. Neviem, čo nás to bude čakať, dúfam, že na nás sa vyskočí rovno Comstock, my mu nafľaskáme a rovno to s ním skončíme. Takže je možné, že ďalšia časť bude iba 5 minútová. Tak či tak, ďakujem, že ste si pozreli túto časť, verím, že ten návrat bol v pohode, že nebol až taký úplne failovací a slepecký a ak áno, tak dúfam, že mi to odpustíte. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, mostiči. Ahojte.